Chceš mať party v hoteli Borovica na Štrbskom plese? Chceš mať party v Tatrách? Chceš mať party kdekoľvek na Slovensku či Česku? To ti zabezpečí Liliana Agency. Hostessingovo modelingová a eventová agentúra, ktorá pôsobí na Slovensku a podľa dohody aj v Českej republike s tým najprofesionálnejším personálom. Okrem iného zabezpečujeme aj svadby na kľúč, rôzne konferencie, výstavy, golfové turnaje, rauty, plesy, stužkové slávnosti, narodeninové a detské party a kopu ďalšieho. Na vašu party, svadbu či firemnú akciu vieme zabezpečiť tých najlepších barmanov, ktorí vám predvedú jedinečnú barmanskú show v jedinečnom flair style. Ďalej vám zabezpečíme šikovnú obsluhu v podaní našich vyškolených čašníkov či čašníčiek s bohatými skúsenosťami. Taktiež zabezpečíme drink hostesky, VIP hostesky, go-go dancers a iné. Naša agentúra sa zaoberá aj zabezpečovaním hostesiek, či už na autosalóny, výstavy, konferencie, golfové turnaje a iné príležitosti. Naše školené hostesky vám nielenže skrášľa vašu akciu, ale postarajú sa o všetko podstatné na vašej akcii, a to napríklad uvítanie hostí, usadzovanie hostí, vyplnenie dotazníkov a kopu iného. Ďalej zabezpečujeme modelky na rôzne fotenia kalendárov, časopisov, rôznych katalógov oblečenia či iné modné kolekcie a štýly. Zabezpečíme aj fotenie maturantov, stužkových slávností, svadieb, ako aj natáčanie videoklipov. Zaoberáme sa aj usporiadavaním fashion show rôznych štýlov, ako je narodeninová, pirátska, rozlúčková, mikulárska, vianočná, silvestrovská, alebo podľa ročných období jarná, letná, jesenná, zimná, ako aj sexy fashion show spodného prádla alebo plaviek s tými najsexy modelkami. Máš firmu a chceš osloviť čo najviac zákazníkov? Reklama je najdôležitejšia časť pre tvoj biznis. Liliana Agency je to správne miesto, kde ti pomôžu zostaviť reklamné služby šité na mieru. Zabezpečíme ti aj tlač letákov, plagátov, billboardov, polepy aut, výrobu reklamných predmetov či tvorbu webových stránok. Tak neváhaj a kontaktuj nás ešte dnes.